My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Krátko po teroristických útokoch zo 7. októbra sa náš kolega Rasťo Striško vybral do Izraela, aby to, čo sa tam stalo, videl na vlastné oči, aby nám sprostredkoval odtiaľ informácie, ako sa hovorí, z prvej ruky. A teraz sa s ním budeme rozprávať o tom všetkom, čo možno v tých reportážach nezaznelo, pretože na to nebol priestor. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a oproti mne sedí Rasťo Striško. Vítaj. Ahoj, Janko. Najprv sa ťa spýtam, čo ťa priťahuje do takýchto oblastí, lebo bol si, veľa času si strávil na Ukrajine po začatí ruskej agresie, teraz pre zmenu Izrael. Sú to nebezpečné oblasti, také a možno aj trošku depresívne. Predsa len tam zomierajú ľudia, bojuje sa tam. Sú to veľmi zlé oblasti. Naozaj, ako si to povedal, tam to, čo vidím, to sú mŕtvi ľudia, to sú tragédie rodín, to sú jednoducho pre nás obyčajných laikov, keď to vidíš, ako keby neriešiteľné problémy, lebo to riešia politici, to riešia vojaci, to riešia globálni hráči, to robia nadnárodní hráči na úrovni bezpečnostných zložiek a celkového bezpečnosti a ochrany sveta. Takže naozaj to je čistá tragédia tam, kam chodím a chodím tam práve preto, aby sme sa napríklad aj tak ako my dvaja, aby som sa mohol rozprávať s ľuďmi, ktorí si myslia, že v tej televízii to, čo ukazujeme, nie je pravda, že to je inak, že sú to komparzy napríklad na Ukrajine, že to je výmysel, že to je nafuknutá bublina. Napríklad, že Izrael to, čo robí, alebo respektive, čo sa im stalo, tak znova, že to sú skreslené informácie. Nie, musíš tam ísť. V Izraeli je veľmi veľa Slovákov, takže máme tam aj povinnosť ísť, tak ako aj na Ukrajinu, lebo je to náš sused, alebo do iných vojnových oblastí je novinárska povinnosť, si myslím, byť tam, informovať o tom a neobstojí argument, že si napríklad pracuješ v nejakej regionálnej televízii z globálneho hľadiska. Nie. Novinári toto musia robiť, je to naša práca a preto tam chodím. Bol si tam sám? Lebo vieš, sám. Úplne sám? Aj si sa tam pohyboval a pracoval? Chodím sám. V podstate tentokrát som mal aj zázemie, ktoré mi šéf-redaktor televízie JOJ Roland Kubina zabezpečil aj s týmom televízie JOJ. Dva dni tuším, alebo jeden deň som robil tam s týmom, ktorý dával support pre amerických novinárov. Bolo to preto, lebo v prvé dni je veľmi komplikované sa v Izraeli zorientovať. To je vždy, keď prieš do vojnovej oblasti alebo do oblasti, v ktorej je vyhlásené stanné právo a tak, a prieš tam úplne sám, tak prvé dni ty musíš sa tam zorientovať. Musíš získať tie kontakty, ktoré sa ti možno podarilo získať pred cestou, ale potom, keď prídeš na tie miesta, všetky tie kontakty viac menej padnú. To neplatí. To, čo platilo pred cestou na mieste, je úplne iná situácia a všetko sa kreuje v podstate v najbližších hodinách. Takže mal som tam podporný tím na jeden deň. Áno, si spomínam, jeden deň som s nimi strávil. Veľmi významné to bolo. Pomohol som sa dostať k ďalším kontaktom a postupne o tie 2-3 dní už som mal to zázemie, som si vytvoril, už som si tie vystával. Vystával som si tie všetky kontakty, ktoré som tam potreboval mať a potom už som pracoval absolútne sám. Ako si sa dohováral? Hebrejsky asi nehovoríš. Nehovorím. No. Trošku sa aj na seba hnevám, lebo mi hovorili, že tá hebrejčina je v podstate jednoduchá a že do roka to máš. Áno. Do roka ju máš. Keď to počuješ, tak povieš, toto nikdy sa nenaučím. Ale ľudia, ktorí tam boli, tak áno. A prečo to viem? Lebo ja rozprávam po rusky, teda anglicky po rusky, po srbsky, ale s ruštinou alebo s ukrajinštinou tam absolútne vystačíš. Tak do Izraela odišlo veľa Židov z Ruska, takže asi to tam má silnú po druhej svetovej vojne, tak to si to pamätáš dobre. Tá história o tom jasne hovorí, že v Izraeli je obrovské množstvo ľudí z bývalého Sovietskeho zväzu, Židia, ktorí tam museli odísť. Takže tam to naozaj je normálne druhý jazyk. Takže rusky, anglicky,
Srbčinu som nemusel používať vôbec, to je pravda. Takže tieto dva jazyky. Tvoj prvý cieľ, alebo tvoja prvá zastávka, keď si teda prišiel do Izraela, bol Tel Aviv, veľké mesto. Bolo tam cítiť, že sa tam niečo stalo a ešte stále deje, keď si tam pristal? Už keď som pristával, už keď som sa dostal do vzdušného priestoru Izraelu, tak ja som cítil v lietadle na tej palube takú atmosféru. Ľudia mali zatvorené oči. Báli sa, či to lietadlo pristane, vieš. Či ten povestný Iron Dome, tá železná kopula, ten obranný vzdušný systém Izraela, ktorý si Izraeli sami vybudovali a je naozaj že efektívny, tak či predsa len tadiaľ nepreletí nejaká raketa nepriateľská z Hamasu a zasiahne to lietadlo, takže nie. Už na tom palube lietadla tá atmosféra bola hustá, keď sme pristávali a dostali sa do toho vzdušného priestoru Izraela. No a potom na letisku hneď to, čo bolo prvé, tak jak som vystúpil z lietadla, dostal som sa do letiskovej haly, tak okamžite bol vyhlásený raketový poplach, teda letecký poplach. No a utekali som s celým letiskom, sme utekali do tých krytov, majú namakané priestory, betónové bunkre, to je na každom kroku, kde sa pozrieš, tam to máš. No takže to som už som vedel, že áno, som teda tam, kam som chcel prísť. A viem, že hneď prvú noc si pozoroval dokonca takéto, nazviem to, že ohňostroje, ale to teda... O pár hodín v podstate, no. Lebo do Izraela som priletel v poludňajších hodinách, no a potom v podstate do pár hodín už, keď sa zotmelo. Ešte som urobil živý vstup, ak sa nemýlim, do prvých novín, ktoré sme mali, a potom už večer v hlavnom spravodajstve už sme robili živý vstup a tam už bola opäť rakety a protizdušná obrana Izraela likvidovala strely. Tam si to v noci to už je vidieť, to sú svetlice, ktoré odchytávajú tú raketu, potom tie výbuchy, to vyzerá ten tretí úder, vyzerá ako keby tá raketa dopadla, zatrase to celé tým perimetrom tej oblasti, ale je to zneškodnenie tej rakety a je to pôsobivé, je to strašné a naozaj ti to hovorí, kde sa tá konkrétna krajina, tí ľudia, v čom sa nachádzajú. A tí ľudia sa neboja takto žiť? Keď si sa tam s nimi stretol, rozprával. Treba s tom Tel Avive teraz myslím. Na rozdiel od Ukrajincov, nechcem povedať, nezovšednili im hlasné sirény a tie sprevádzajú aj potom také pokyny z reproduktorov a z amplionov, kde hovorí automat, čo máš robiť, že sa skrý tam a tam. Každý na to reaguje. Na Ukrajine za tie 2 roky tie sirény a tak v niektorých oblastiach ľuďom tak zovšednili, že s nimi húči sirena a nič. Napríklad v Bachmute húčala sirena a ľudia išli po chodníku a povedali, už sme si na to zvykli, už je to normálne, už to počúvame na Donbase 9 rokov, teraz intenzívne, takže v Izraeli to počúvajú taktiež dlhé roky, lebo to ostreľovanie z Gazy smerom na Izraela, tak to je intenzívne, to není otázka tohto mesiaca, čo prešiel. Takže nie, ako náhle to je, tak z autobusov, z obchodov, z ulic, všetci utekajú do krytov a idú sa skryť v hoteloch, idú sa skryť kdekoľvek zastavia auta na diaľnici a ľudia vystúpia z aut a idú k betonovým zvodidlám alebo respektíve k skalám a tam sa skrývajú. Žiadne také, že by to niekto ignoroval alebo respektíve, že by fungoval život ďalej, úplne on funguje, ale reagujú na sirény. Tak aj ja som reagoval. A ten protivzdušný systém, ten Iron Dome, o ktorom si hovoril, ty si ho videl v činnosti, teda, že to fungovalo, ale predsa len v čase toho útoku očividne nezafungoval úplne tak, ako by mal. Lebo tam množstvo tých rakiet preletelo cez tú železnú kupolu alebo železný asi dom. Asi to je nejakým spôsobom to prekvapenie, ktoré Izraelčania toho 7. oktobra zažili, takisto ako zrejme tam došlo k zlíhaniu alebo nejakému nepredpokladateľnému zásahu do celého bezpečnostného systému, keďže problém nie len, že rakety preleteli, ale problém, že dokázali ochromiť na celé 12 hodín celú bezpečnostnú situáciu v Izraeli a dostať sa na územia, ktoré mali Izraelčania pod kontrolou a mali tam tie oči Gazy na niekoľko desiatok až hodín slepé, ako sa povie, to mám na mysli tie obrané, tie kamery a toto všetko.
a Izrael jednoducho bol šokovaný z tohoto, ale keď na teba vypali niekto v jednom okamihu 5000 raket, ja neviem, či to dokáže nejaký systém na svete naozaj zachytiť a hneď v tom okamihu všetkých 5000 zlikvidovať. Je nejaká priepustnosť a nie som odborník, ja to len laicky ti na to sa snažím odpovedať, lebo aj Izraelčania sa pýtajú, že keď máme taký silný obranný systém, tak potrebujú na to tú odpoveď, ale predpokladám, že cez to si to niečo prepadne, to sa asi nedá. Dôležité je tá efektivita, že takmer každá raketa je zničená. Momentálne každá v podstate, ktorá letí na Izrael, je zničená. Vráťme sa k tomu, čo si tam robil. Tel Aviv je ako ďaleko od hraníc s pásmom Gazy? To je 60-70? To je nejakých 60 kilometrov, no. Aspoň teda tam, kde boli miesta útokov, kde sú tie kibuce, tie poľnohospodárske usadlosti, tá oblasť toho pásma Gaza a pásma Gazy. No a to si tam v podstate veľmi rýchlo, dá sa povedať, že do hodinky plus minus niečo v hustej premávke. No ale nemohol si sa tam len tak ty zobrať, že idem sa pozrieť do kibucu, kde, ja viem, pred týždňom alebo pred 10 dňami behali teroristi a zabíjali ľudí. Sadneš do auta, ideš tam a prvá a dostaneš sa na checkpointy alebo teda vojenské kontrolné stanoviska a tie ťa zastavia, tam sa nedostaneš. To nie je také, ako napríklad na Ukrajine, že máš tie checkpointy a kontrolujú ťa vojaci, kam ideš, idem na Donbas, idem na Bachmut, tam už potom, alebo do Chersonu, alebo do oblasti Chersonu, alebo teda do oblasti Zaporožia, alebo do Charkova, niekde prejdeš. V istom okamihu narazíš na vojakov aj tam, aj na tej, v každom takomto konflikte to kontrolujú tie armádne, tie vojska, ktoré sú tam a už je potom otázka, ako sa dostaneš ďalej, hej? Už do tej military zóny, do tej vojenskej zóny. V Izraeli to je tak, že okrem toho, že sú tie checkpointy, tak potom tam sú mestečka, dedinky alebo takéto kibuce, to sú ešte cesty sú obrovské zábrany, tam sú železné posuvné závory, ktoré sa takto zatvárajú. Hej. A v podstate také žlté, tieto prekonali taktiež tí teroristi. A tam sú vojaci a policajti a on ťa kontrolujú, prečo tam ideš, čo tam chceš. Chceš prejsť iba cez toto, cez naše mesto, cez túto dedinu, alebo cez túto osadu, alebo čo. No ale do týchto konkrétnych útokov, miest útokov, kde zavraždili tých 1400 ľudí, teroristi, tak tam sa vieš dostať len s armádou. Tam sa nedá dostať. Ako si sa ty dostal do kontaktu s tou armádou? To asi sa nedalo len tak zastaviť nejakého vojaka, že počúvaj, chcem ísť tam. To sa muselo nejako vybavovať. A ešte máš jednu možnosť, že si s miestnymi, ktorí tam žijú, ktorí tam chodia a ty si ako posadka a ťa tam vezmú. Ale toto, to je krátkodobé, lebo ty tam potrebuješ stráviť nie 2 hodiny, tam potrebuješ stráviť niekoľko dní, lebo potrebuješ hľadať tie príbehy, rozprávať sa s tými ľuďmi, vidieť to, čo sa tam deje. Takže v každom vojnovom konflikte, v krajine, v každom štáte, ktorý funguje, v fungujúcom štáte, a Izrael je fungujúci štát, novinári pracujú normálne na základe akreditácie, ktorú som získal od vlády Izraelu, takže dostal si novinársku akreditáciu. To je základný predpoklad o tom, že budeš pracovať bez problémov. Mm-hmm. A potom už sa snažíš získať ďalšie povolenie od armády, aby ťa tam zobrali, aby si tam teda mohol prísť, aby si mohol prejsť a mohol by si tam byť v tých oblastiach, kde momentálne prebiehal ten vražedný, masívny teroristický útok. Je tam s tebou major alebo majorka alebo členovia izraelských obranných síl, nechajú ťa pracovať za istých podmienok. Sú nejaké pravidlá, ktoré dodržuješ na každom strane. Na každej strane by si dodržoval tie pravidlá ako novinár, ktorý tam pracuje. Takže dodržuješ pravidlá, nerozprávaš sa s vojakmi, pokiaľ to nemáš dovolené, alebo pokiaľ vojaci s tebou nebudú rozprávať, alebo čo, tak samozrejme, že sa snažíš s vojakmi rozprávať, chceš s vojakmi rozprávať. Nepotrebuješ ty vojenské informácie, spravodajské informácie takého typu, ktoré sú bezpečnostným rizikom. To ti každý vojak ani nepovie. Hej, každý príčetný novinár vie, že nebudeš ukazovať. Momentálne tu je systém protivzdušnej obrany. To ani na Ukrajine neurobíš. Keď sa rozprávaš dajme tomu, s bojovou jednotkou, ktorá má pri sebe systém vzdušných útočných rakiet, tie grady, alebo
takéto zariadenia, tak nebudeš ukazovať, že som tu v priamom prenose, alebo strategické, jak sa schovávajú, kde sa schovávajú. Toto nerobíš ani v nejakej vojnovej zóne, lebo jednoducho vieš, čo tá informácia potom môže priniesť, aký následok, keď sa to dozvie protivník. Hej? Rusi by vedeli o tom rozprávať, sa párkrát stalo takéto, že na základe reportáže alebo teda nejakého videa na sociálnej sieti im potom Ukrajinci zničili raketový systém, dáme tomu. No. No, to sú vážne veci, to sú veľmi nebezpečné veci a ja si to, ako ja by som toto na zodpovednosť nechcel zobrať, lebo neviem, nevidím dôvod, ani Izrael ti to nedovolí, aby si tam fungoval a streamoval priamy živý vstup a hovoril, tu na sú izraelskí vojaci, pozrite sa, ako monitorujú teraz, kilometr pred nimi vidia nejaký základňu Hamasu a teraz tam pripravujú na nich nejaký zásah na ten terč, alebo tak to nespravíš. Mm-hmm. Izraelčania toto nepotrebujú, takže to naozaj, to sú zakázané veci. To sa dá rešpektovať. Ty si tam na to, aby sa zaujímal následkami vojny, civilistami, to, čo sa tam stalo, to, čo tam vidíš. A jednoducho opísal tú situáciu a hľadal tie príbehy. Kde všade si sa dostal vlastne? Myslím teraz tie miesta, ktoré boli cieľom tých teroristických útokov. Tak priamo, kde sa vraždilo. Tam priamo, kde zabíjali teroristi izraelských osadníkov, teda obyvateľov tých kibucov, takže v tých kibucoch, tých dedinkách, ja to nazvem takto, ktoré sa nazývajú, alebo tých oblastí vidieckých, také to sú také majere, alebo také satelity, neviem to popísať, my to tu nemáme v podstate na Slovensku takto, ale tak jak Berry, Cholid, alebo potom Chazar, alebo Reim, to sú tie oblasti, kde vyvražďovali celé rodiny, kde sú domy, tam je nejakých 100-200 rodín, alebo 400 rodín a 10% ich prežilo, alebo zo 40 rodín tam pozabíjali takmer všetkých, rozumieš, takže v týchto oblastiach, v tých domoch, v týchto dedinkách alebo v týchto majeroch som sa pohyboval. To je oni sídlia 50 metrov od toho plotu, ktorý vidíme, ktorý delí pásmo Gazy a už samotnú Gazu od izraelské, to je to pohraničie, kde je ten plot, ktorý oni prekonali, rozstrihali, kde sú tie kamery a od toho plotu smerom už sú tie osady, kde žijú a kde ten útok došiel. Mm-hmm. 50 metrov, si predstav, že máš dom 50 metrov od toho plotu a ty tam žiješ, potom je dlhé pole, to je to pásmo, tam sú už to kontroluje izraelská armáda, stanoviska a potom už je palestínske pozície, palestínčania. Tak ale oni museli žiť, hádam, v stave permanentného ohrozenia, keď boli takto blízko hraní. Či spoliehali sa na to, že ten plot ich ochráni? Vieš čo, ja to prirovnám, veľmi priškrtím to, alebo pritiahnem to za vlasy. Schengenská hranica, slovensko-ukrajinská hranica je, to si myslíme, fyzicky to naozaj tak je, technicky teda to naozaj tak je, ale fyzicky tam nejakým spôsobom niečo sa stále prebieha, tam nejaká aktivita nejakých skupín, ktoré sa snažia niečo prepašovať. Aby to tam nebolo, aby to tam nefungovalo, tak aj na šengenskej hranice našej máme nielenže plot, ale máme tam rôzne zakopané systémy elektronické, radary, senzory, kamery, špeciálna jednotka tam je schovaná a sledujú a chytajú týchto pašerákov. Izraelčania sú vo vojnovej oblasti, takže oni tam majú svoje bojové jednotky, majú tam obranu, čo je pod zemou, nad zemou, na zemi a to je vlastne tá zóna, to je to pásmo, cez ktoré tí teroristi sa dokázali. Brali, oni tam majú dokonca aj snímače, ktoré registrujú, že niekto kráča po zemi. Áno, alebo sa plazí, alebo niekde nejaký tunel, alebo čo, ale každý aj 100% systém, no aj ten, ktorý sa javí ako 100%, nie je 100%, vždy tam môže dôjsť k zlyhaniu ľudského faktora, takže tu môžeme polemizovať o tom. Izraelčania na konci dňa svetu odpovedia, kde nastala chyba, prečo tie oči Gazy, ten bezpečnostný systém oslepol na nejaký čas a ten následok bol ten, ktorý spustil potom ďalšie tento vojnový konflikt ešte v takomto rozsahu, aký je teraz. Takže tí ľudia tam žijú,
žijú tam, to sú všetci ľudia dokážu bojovať. Všetci dokážu ovládať zbranie, ktoré tam žijú. Vieš, Izrael. Tam je konec koncov povinná základná vojenská aj pre ženy. Ak sa aj nemajú. Ženy chodia, myslím, ženy neviem, či majú 2 roky, muži 3, ja to nechcem teraz do... Už sme to v spravodajstve veľakrát spomínali, čiže ja teraz by som nefabuloval, ale tam sú... Izraelská armáda má obrovské množstvo žien v armáde, hej, policajtov, majú policajtky. Dnes sú to rezervisti, ktorí sú absolventi vojenskej služby základnej, čiže majú zbráne, sú hliadky, bežne, napríklad taký bežný život v Tel Avive, keď pozeráš na pláž mestskú a sú tam hojdačky, tá pláž je teraz momentálne prázdna, tam chodia len domáci, alebo tí, ktorí tam bývajú v hoteloch, bývajú vysídlenci, ktorých Izrael z toho pohraničia, ktoré je ohrozované, či už na sever alebo na juhu, tak stiahol, evakuoval ich do miest. Tak napríklad som tam videl taký zaujímavý okamih, som tam sedel chvíľku a pozeral sa a otec tam hojdal na takej hojdačke dve svoje dcery. Asi hodinu a pol ich hojdal v kuse. Mm-hmm. A čo bolo zaujímavé, že pár ľudí tam chodilo, to bolo tak v podvečer a on mal automatickú pušku cez rameno prehodenú a hojdal tam tie deti. Veš, toto je obraz, ktorý na Slovensku nikdy si nevidel, to neuvidíš. Predpokladám. No, ale vraj aj v tých kibucoch boli ľudia všetci ozbrojení. A to sa vrátime k tomu, čo sa pýtala. Áno, v tých kibucoch to sú taktiež ľudia, ktorí boli. Oni boli niekedy aj ozbrojení. Oni v nejakých okamihoch tie zbrania aj vrátili. Štát ich zobral. Neviem, či to bolo rok dozadu, alebo čo. Možno, že tá situácia bola natoľko optimistická, že nemusia mať teda tie zbrania a potrebuje ich armáda pre niečo iné. Neviem, prečo sa to stalo. Hovorili mi to ľudia, ktorí bojovali potom s tými teroristami tam. Bavil som sa tam s jedným príslušníkom špeciálnych jednotiek izraelských, ktorý už je 70-ročný a ten mi povedal, že on rok dozadu už musel odovzdať tú zbraň kvôli veku. Ale nejakým spôsobom, keď nastal tento útok, tak do toho vedľajšej dediny alebo čo, tak mi to vysvetloval, že on každé ráno, keď hučí sirena, tak volal svojim známym a tak, napríklad do toho Berry, že sú ste v poriadku, ale nikto sa už neozýval, tak tam išiel nejakým spôsobom, mal zbraň a vtedy zistil, že tam ten útok a pribehli tí rezervisti, to sú tí absolventi tej vojenskej služby. Takže, ako záložáci áno, naši napríklad. Záložáci, áno, prišli a bojovali tam s tými teroristami a držali tie pozície viac ako 12 hodín. On mi to vysvetloval, že tu vie každý narábať so zbraňou. Každý to vieme, len tie zbrane teraz nemáme. Tak tí, čo mali, tak držali a ak ten reakčný čas pre armádu, aby prišla do takého konfliktu, on mi hovoril, my to vieme udržať do 10 hodín. To je štandard. Hej? Lenže my sme to držali 12 hodín a hovoril mi, a mne ostal na konci dňa jeden náboj. Jeden náboj, tak mi ho ukázal. Takže toto nás nejakým spôsobom sme dokázali znížiť tie následky toho masakra. A potom už prišla armáda, aj? Už prišla, ale 12 hodín na nich čakali. Keď si prišiel do tých kibucov, videli sme to koniec koncov aj v tých tvojich reportážach, tam boli rozhádzané domy, rozstrieľané domy a tak ďalej. Aký si mal pocit z toho, lebo tam naozaj tých mŕtvych bolo veľmi veľa? No, inak by sa na to pozeral, ty keby si tam prišiel, a inak sa tam pozriem na to, ja keď som pomaly rok a pol na Ukrajine vydal tieto veci, aj masové hroby a čist mŕtvol kopec a presne takéto útoky po raketách alebo po okupovaných územiach, kde odkiaľ Osaru si potom stiahli napríklad v oblastiach Chersonu, tak mne to strašne toto pripomínalo, len hovorím, že Rusko... Ukrajinská vojna, to sú armády bojujú medzi sebou. Izrael bojuje s teroristami. Mm-hmm. Terorista, kam príde, tak urobí to, čo urobil v Izraeli. Bude brutálnym spôsobom zabíjať. Brutálnym spôsobom tam zabíjal. Ty si nevidel len rozhádzané domy. Ty si videl domy, kde sú krvavé podlahy. Mm-hmm. Kde je vystriekaná krv na stenách. Kde sú spálené domy preto, lebo boli nie, že tam niekto ho len vypálil ten dom, ale on tam ešte aj nahádzal granáty. Tie granáty zabíjali ľudí. Keď už teroristi hľadali ľudí a vedeli, že sú tam ukrytí
a nevedeli nájsť ten úkryt v tom dome a boli si istí, že tam niekto v tom dome je, tak ten dom vypálili, aby ten človek kvôli dymu a kvôli ohňu z toho domu vybehol a potom ho na brutálnym spôsobom povraždili. Buď ho tam dokonca zaživa upálili, alebo zavraždili deti pred rodičmi, alebo rodičov pred deťmi a potom ich unášali. Ja nerozumiem, ak sme sa dostali k dokumentom, ktoré sme získali z armády a sme o nich urobili reportáž, akým spôsobom mali konať v kibucoch a vraždiť teroristi Židov, tak tam bolo napísané zabíjajte v nevyhnutných prípadoch. Áno, v tých manuáloch, ako majú robiť. Ale my počkaj, kto teraz zabíš? Tie teroristické bunky Hamasu, ktoré prichádzali a ktorú urobili ten útok 7. A mali napísané oni, mali že manuály na sebe, keď potom izraelská armáda ich pozabíjala tých útočníkov, niektorých tak našli na telách týchto útočníkov manuály, dokumenty, z ktorých sa dalo vyčítať, že ten útok bol plánovaný a oni vedeli presne, čo majú robiť, ako to majú robiť. A tam bolo napísané v jedných z tých manuálov, že berte rukojemníkov, zabíjajte len v nevyhnutých prípadoch. Čiže ale oni tam prišli a zabíjali okamžite všetkých. Tie videá to jasne ukazujú, že tam vyvraždili tieto kibuce, takže tam to boli šialené jatky. Šialené masakre to boli. Takže si to vieš predstaviť, že tie domy ako vyzerali. Nie len, že boli vypalené, zničené a tak, ale to boli rozhadzané detské veci. Tam boli, následky pálení ľudí pred domami, zoškvárané ľudské tela. Potom mal som možnosť byť aj v tom forenznom provizornom laboratóriu, ktoré armáda zriadila aj s políciou, aby mohla identifikovať tieto tela. Skladovali v takých kontajneroch špeciálnych. Áno, v tých mraziacich boxoch, tých kontajneroch prenosných, takých lodných. A tam som sa bavil potom aj s tými forenznými lekármi a hovorili, že tak jak devastovali, tak jak mrzačili tie obete, tie tela Izraelčanov, teroristi z Hamas, tak to samotní lekári nevideli. Brutálne dopravné nehody, ktoré spôsobujú devastačné zranenia na telách, sa nedajú prirovnať k tomu, čo teroristi porobili v kibucoch tým ľuďom. Ja som videl dokument, 45-minútový videozáznam, ktorý nám ako zahraničným novinárom izraelská armáda premietala na jednej zo základní nedaleko od Tel Aviva. Tel Avivu to bol to bol surový materiál z kamier a z telefónov, ktoré používali teroristi, ktorí si točili ten svoj útok. A tam sú zábery, ktoré sa veľmi, to už sme aj v televízii u nás aj hovorili o tom, sa dá ťažko opisovať, ale keď si vieš predstaviť, že niekto, a teraz sa ospravedlním za to, jak to poviem, niekoľko mesačné bábo zavraždí tým spôsobom, že mu stúpi na krk a ho zašlapí. A lekár, súdny lekár, patolog, ktorý ho obhliada, pozerá, vidí malé dieťa, ktoré nemá žiadne stopy násilia, len je mŕtve, teda len v vodzovke, je mŕtve, je to chlapče, ktorý sa podobá na dievča, má krásne blond vlasy, nevidíš tam žiadne zranenie a potom, až pri pitve zistia, že mu vlastne niekto stal nohou na krku a ho zadusil brutálne. Tak toto sa dialo v domoch, v tých oblastiach, v tých mestách, ako som to povedal, Berry alebo Cholit, tak to je pri to pohraničie, to je pásma Gazy, kde som bol a v tých domoch sa toto odohrávalo. Takže ty vieš, týmto si vieš predstaviť nielen to, čo si videl už následok, ale čo sa tam naozaj udialo. To bolo brutálne. Keď si hovoril o tej projekcii, písalo sa o tom vraj, mnohí to nedokázali dopozerať celé. Áno, ja som tam bol, opäť som očakával brutálne zábery. Teroristi nikdy neponúkajú zábery, ktoré sú stráviteľné. To sme videli pri ISIS alebo pri Daesh, keď bol islamský štát, ich propaganda smerom na západ a na západnú demokratické civilizácie, tak boli rezanie hlav a brutálne. Toto isté robili oni tam. Tam boli tela vojakov, ktoré mali odrezané hlavy, izraelských vojakov. Takže novinári, ktorí to videli, ja som očakával takéto niečo. Očakával som niečo tak strašné, ako keď som videl exhumácie hrobov v Izume na Ukrajine. Čiže mŕtvoli vo všetkých štádiach. Takže niektorí novinári si mysleli, že to zvládnu a niektorí novinári tam plakali srdcervúco. A niektorí odišli z tej miestnosti, kde sa to premietalo, lebo nemôžeš vydržať. Akokoľvek sa nemôžeš pochopiť a nejakým spôsobom vnímať
to, keď niekto nejakému 22-ročnému chlapcovi, ktorý bol zastrelený samopalom z tesnej blízkosti v jeho domu, do jeho dome, a on leží na zemi a ešte má nejaký posmrtný krč, hej, alebo nejaký náznak života ešte. A keď to uvideli tí teroristi tam, tak začali vykrikovať jak opice a chytia tam taký, to je taká motika, jak škrábak to vyzerá, nemá to taký ostrý hraň, ale je to také obdlžníkového tváru a začnú mu sekať hlavu. Chápeš? Takže toto si tam videl a preto to niektorí nezniesli, ale čo najviac dojalo ľudí, keď si videl malé batoľatá, bábetka, ktoré boli zastrelené so samopalom do hlavy. To všetky čiary, ktoré existujú, už to prekonáva. To všetky čiary, hrubé, tenké, najhrubšie, najtučnejšie, to je už za hranicou všetkého. A potom dokresľuje to aj, aby si pochopil, že o čom hovorím, tak ešte lepšie, tak si zober, že máš teroristu, ktorý strieľa do nejakého civilistu, ktorého práve zabil, ako ho vyťahli z auta, a on ho strieľa do ňoho samopalom a príde druhý terorista a povie mu, to už stačí. Rozumieš? Ja neviem, či to je náznak nejakej ľudskosti, ale je to je to taká absurdita, že jeden terorista, ktorý takisto vraždí teraz v tom okamihu iných, tak príde tomu druhému a povie, že to už stačí. Chápeš? Ja neviem, možno už preto, aby šetril náboje, zrejme preto mu presne to povedal. Presne toto mi napadlo, že... Zrejme preto mu to povedal, ale oni mali aj v tých manuáloch potom, že teda, keď bol taký druhý, teda boli tie manuály, čo sme sa bavili, že ak majú zabezpečovať prístupové cesty do tých miest a do tých dedín, ktoré obsadili teroristi, takže majú zabezpečiť diaľnice, cesty, aby bojovali s izraelskou armádou, keď tam prídu. Druhý majú teda lokalizovať ľudí, zadržať ich a zobrať ich ako rukojemníkov a odviesť do Gazy. Tretí mali robiť potom nejaké iné veci a tak ďalej. A niektorí, ktorí tam mali na tých telách ďalšie dokumenty, tak od svojich veliteľov bol taký dokument, aj sme ho zverejnili v televízii, a tam bolo ale napísané presne opak toho, čo mali v tých iných manuáloch, že berte rukojemníkov a zabíjajte iba v nevyhnutých prípadoch. Tento mal jeden terorista na sebe dokument a ten hovoril, vyrezávajte Židom srdcia a pečenky z tiel. Zabíjajte ich brutálnym spôsobom. Rozstrieľajte ich samopalmi. Rozumieš? Uh-huh. No. Aby som bol presný, aby takto, jak sa bavíme, tak si spomínam na také fragmenty toho celého, čo som tam zažil, čo som tam videl, čo som tam prežíval a po akých príbehoch sme išli a prečo sme ich aj potrebovali teda zverejniť, aby si aj ty takto, jak sa bavíme o tom, dostal tie naozaj informácie neskreslené, necenzurované. Si sa rozprával aj s ľuďmi, ktorí to prežili v tých kibucoch. Toto všetko sa muselo na nich dosť dramaticky podpísať. A s odstupom pár dní, vieš, ja som sa rozprával už nespočetne mnohokrát s ľuďmi, ktorí prežili strašné peklo. Teraz som sa tam rozprával s dcérou dvoch rodičov, ktorí oboch uniesli ako rukojemníkov do Gazy. To sme pred niekoľkými dní. Áno, sme tu vysielali reportáž, aj zábery sú z toho, ako ich odvádzajú. Áno, tá Ela. A ona mi... To dokázala všetko opísať, už to dokázala všetko opísať bez toho, aby sa rozplakala. Vieš, to vidíš tie prázdne oči, ten smutok, ktorý ona má, to vidíš v očiach. Pozeraj sa človeku do očí a nemusíš vôbec nič sa pýtať a vieš ho čítať v tých okamihoch. Mm-hmm. Čítaš celú to, je vnútro. Takže ona rozprávala o tom, ako sa skrývala, hej, ako sa skrýli pod madrace, pod posteľ, príbeh o tom, ako sa iný chalan skrýl do sušiarni pod uteraky, hej, kde prežil v podstate, tak oni už o tom dokážu rozprávať, lebo už je to odstupom času, vieš, už to není v ten deň, už to není 3 dní, už je to týždeň, už je to 10 dní, tak už rozprávajú tým, že to rozprávajú, tak vlastne ona mala to šťastie, že tie jej rodičia si myslí, že ešte žijú, lebo sú rukojemníci v Gaze, sú v rukách Hamas. Tí, ktorí prišli o tých svojich príbuzných a tak, tí už len čakajú, že
ako to dopadne zo strany armády a či budú vedieť fungovať v tom Izraeli ako normálni ľudia opäť. Ako títo ľudia, lebo dostávajú sa k nám informácie, že teda sú veľmi nahnevaní na vládu a vlastne aj na armádu, veci hovoril, že trvalo 10-12 hodín, kým vôbec prišli nejakí vojaci bojovať proti tým teroristom. Ako to tam je? Sú naozaj že nahnevaní na to, že ich vláda a armáda nedokázali ochrániť? Ako laický. Mm-hmm. Veš, keď si príslušný nejakého špeciálneho elitného komanda ako vojak, tak ty vieš chápať reakčné časy. Či to je pol hodina, hodina, dve hodiny, 10 hodín, neviem. A ako laik vôbec nechceš chápať nejaký argument, prečo tak dlho trvalo. Čiže toto oni nerozumejú tomu. Mm-hmm. Prečo sme tam ostali toľko? Prečo pre nás nedošla sanitka, keď sme kričali, volali z ukrytov a pod mŕtvolami sme sa skrývali, že prídite sem, alebo som na úteku. Jeden prípad bol, keď dievča na úteku v poli sa skrývala v aute so svojimi kamarátkou a volala záchrannú službu a tá jej povedala, nejdeme tam, nemáme to pod kontrolou, nie sú tam naši vojaci, teraz vám nepomôžeme. Buď si pomôžeš sama, že budeš utekať do prázdna, mm-hmm. alebo ostaň, paralizovaná, zabijú ťa, rozhodni sa teraz ty. To je emergency call. Hej. Takže pokiaľ toto nevieš pochopiť, ale nepošleš tam predsa sanitku do jamy Levovej. Armáda, že tam nešla, oni sa pýtajú, prečo tie reakčné časy. Nevieme prečo. To nám izraelská armáda potom postupne vypovie. Hej. Boli paralizovaní, to je fakt. Paralizovaní, museli sa jednoducho presunúť, museli sa tam dostať, museli vytvoriť okamžite plán, akým spôsobom to zabezpečiť. Vyhodnotili to stratégovia vojenskí, že do tohto môžeme ísť okamžite, tam pošlime nejakú špeciálnu jednotku, ale potom normálnu klasickú armádu, tak tá tam príde hneď, ako to bude možné a akým spôsobom zabezpečíme to územie tam, ako ďalej. Takže ja to vnímam to tak, že všetko trvá nejaký čas, ale ľudia takto to nemusia, nechcú. Práve to je to, že je to predsa len riziková oblasť, tá hranica s pásmom Gazy, ako to, že tam tá armáda nebola stále. Povraždili na tých stanoviskách, kde tá armáda bola v tom momente prekvapenia, tak povraždili ich teroristi. Mm-hmm. To je pravda. No a potom už budeme čakať na tie odpovede, ktoré nám prinesie čas. To len čas zodpovie. A tým Izraelčanom je armáda povinná svojim občanom to povedať, zodpovedať, vysvetliť. Takým spôsobom by to aj prijali. No ale čo znásobuje to ten hnev v podstate tých Izraelčanov je to, že to politická garnitúra, ktorá tam sa zmieta možno svojim konaním alebo svojimi postojmi pravicovými v takých problémoch, ktoré Izraelčania vnímali už niekoľko mesiacov, celý minulý rok veľmi intenzívne, alebo aj tento súdna justičná reforma, áno, nepokoje, veľa protestov a potom príde takýto teroristický útok, to tej vláde vôbec nepomáha. Vedeniu štátu to vôbec nepomáha. Mm-hmm. No a teraz musí vedenie štátu, a to aj robia, vysvetľovať a veľmi intenzívne a veľmi podrobne Izraelčanom a celému svetu, čo teraz robia, prečo musia útočiť na palestínsku Gazu, prečo musia útočiť na Hamas v takom rozsahu, ako útočia a prečo tam zomierajú takisto aj nevinní Palestínčania. Mm. Ešte jednu otázku mám na teba. Čo to urobilo s tebou, takýto zážitok? Ja viem, že predtým si na Ukrajine videl a zažil kadečo, ale toto je možno, aj si to naznačil, že je to trošku iné ako to, čo sa deje a dialo na Ukrajine. Optikou toho, čo sa deje na Slovensku, my, keď to poviem tak a veľa ľudí ma nebude za to mať rádo, alebo radšej ako ma má, je to, že tieto problémy tohoto typu, bezpečnostné, životné problémy, existenčné problémy s pohľadom na to, ako my tu máme roztrštené politické spektra a tak ďalej sú pre mňa toto je malichernosť, čo sa tu deje. I keď dôležitá, treba na to, ale z toho pohľadu zvonka tie naše problémy, ktoré my tu, že sa nám tu hádajú politici jednej, druhej strany a tá traumatizujú spoločnosť, tak tie zdialky vyzerajú malicherné oproti tomu. To s tebou robí, to ti robí, mení ti to názory. Mení ti to názory. Nezľahčujem tým tú obrovskú korupciu, na ktorú poukazujú strany a tak ďalej, to nezľahčujem. Ale keď vidíš, v akom konflikte sa nachádza Izrael, naše problémy sú trošku menšie, o dosť menšie. Môj pohľad to mení. Hej. Keď vidím, čo sa deje na Ukrajine,
ako dlho tam funguje tento konflikt, ako tam Rusi útočia na Ukrajinu intenzívne stále, non-stop. A potom pozriem sa, ako je to tu, tak to ma mení. Hej. Vidím vážnosť toho konfliktu ako týchto problémov, ktoré máme my tu v inom spektre, v inom rozdiele. Uvedomujem si zraniteľnosť celkovo nás ľudí oveľa silnejšie, intenzívnejšie, ako keby som ostal pracovať v takej komfortnej zóne, ako som pracoval do okamihu, keď bola, dajme tomu, keď bol útok na Ukrajinu. Hej. I keď som robil stále nejaké problémové veci, či už utečenci dlhé roky tam, som sa tomu venoval. Takže ja vidím tie veci už trošku z takéhoto perimetru, aj z takéhoto pohľadu veľmi senzitívnejšie, lebo bezpečnosť, ktorú tu máme my, napríklad aj tu na Slovensku, je veľmi zraniteľná. Hej? A tam to vidíš, aká je zraniteľná. Ešte viac je zraniteľná. A oni to majú ešte horšie, lebo sa nachádzajú v takom regióne, akom sa nachádzajú napríklad Izraelčania, ktorí sú odkazaní na svetovú podporu. Ale sú odkazaní a sú povinní vysvetľovať, prečo v takom rozsahu sa musia teraz brániť, hej, samozrejme. Mm-hmm. A my to budeme musieť inak pochopiť a inak to budeme musieť sa na to pozerať a budeme od nich tiež vyžadovať, aby tam boli organizácie, ktoré budú prešetrovať, či sa tam dejú nejaké vojnové zločiny alebo zločiny proti ľudskosti. To je na obidvoch stranách objektívne posúdiť, samozrejme. Ja dúfam, že aj Izraelčania sú k tomu otvorení a takisto aj Palestína. A to bude musieť ukázať, čo sa tam dialo. A to chce svet vyžadovať. A potom svet bude musieť chápať potom aj tú obranu každého štátu. Takže aj tú obranu Izraela musíme pochopiť a chcieť ju pochopiť, lebo sú v zložitom regióne. Bez debaty. Presne, a toto so mnou to robí. Dobre, Rasťo, ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý, aj keď veľmi pochmurný rozhovor. Chystá sa tam ešte pozrieť naspäť? Máš to v pláne? Mám to v pláne, samozrejme, že tam chcem ísť. Vždy je to tak, že nejaký čas tam pracuješ, potom prídeš sem a potom sa znova vraciam tam. Takisto ako chcem ísť na Ukrajinu a určite pôjdem na Ukrajinu. Akokoľvek, kde bude iný takýto konflikt, ktorý bude významný, tak tam pôjdem a budem tam pracovať. Dobre, ešte raz ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.